Činnosti MAS Bebrava mimo stratégie. Vzdelávame a školíme zástupcov samospráv a ich zamestnancov v oblasti ochrany pred legalizáciou príjmov z trestnej činnosti, v oblasti stratégie a politiky samospráv. V súlade so zásadami prispôsobovania sa klimatickým zmenám, v oblasti ochrany osobných údajov, zelenej infraštruktúry, znižovania energetickej náročnosti budov a podobne. Poskytujeme odborné konzultácie a školenia pre samosprávy a malých a stredných podnikateľov. Pre samosprávy poskytujeme konzultácie v rámci energetiky, ochrany ovzdušia, zelenej a modrej infraštruktúry, úpravy verejných priestranstiev, budovania základnej a doplnkovej infraštruktúry, kultúry, histórie, športu a cestovného ruchu. Poskytujeme poradenstvo z víziev programu Slovensko, programu obnovy dediny, Trenčianskeho samosprávneho kraja, environmentálneho fondu, Ministerstva financií, nadácie Pontis a iné. Poskytujeme konzultácie a spracovávame žiadosti pre malé a stredné podniky v rámci víziev plánu obnovy a odolnosti, programu Slovensko, Ministerstva financií, iných miestnych akčných skupín, možnosti zapájania sa do partnerstiev v rámci IUI, IUS. Ako by sa dala zvýšiť účasť na týchto konzultáciách a školeniach? Účasť chceme zvýšiť najmä lepšou informovanosťou a dostupnou formou prezentácie. Aj preto sme pripravili krátke animované video, ktoré stručne a pútavo ukazuje, ako MAS Bebrava pomáha samosprávam aj podnikateľom mimo hlavnej stratégie. Naším cieľom je, aby sa o týchto možnostiach dozvedelo čo najviac ľudí, ktorým vieme reálne pomôcť sú napríklad starostovia, zamestnanci obcí, podnikatelia, aj mladí inovátori v regióne. Ak sa vám tieto informácie páčia, pomôžte nám šíriť túto informáciu ďalej. Zdieľajte toto video so svojimi kolegami, priateľmi a partnermi v regióne. Aj vďaka vám sa môže pomoc a podpora MAS Bebrava dostať tam, kde je naozaj potrebná.